kam v lete s kamoškami, vezmi ich na túto nenáročnú túru v Tatrách. Odkedy sme sa dozvedeli o tom, že v rýchlikoch do Tatier je aj dámske kupé, babská jazda môže začať. Nepodcenili sme plánovanie trasy, babám som doniesla aj domáce marhule, dali sme si jednu selfie, mrkli inšpirácie na Reelska a ani sme sa nenazdali a aha, Tatry. V Poprade sme nestrácali čas, lístky sme si kúpili jednoducho cez SMS-ku. Hneď zo stanice sme dali tempo a šlapeme na hrebienok. Ako prvý sa nám ukázal Lomnický štít, no našťastie v tomto teple tam nejdeme. Inak a o týchto lavičkách pod hrebienkom vieš? A o týchto medveďoch? Neboj sa, sú drevené. Vybrali sme sa dolnou trasou okolo Bilíkovej chaty. A pred nami je zase ten Lomničák. Pak tam nejdeme, ale ako vidíš, babám nechýbala energia. Na trase môžeš vidieť tie najkrajšie vodopády v Tatrách. Volajú sa Studenovodské a zvládne ich navštíviť aj neturista. Už len 5 minút a sme pri najstaršej chate v Tatrách, pri Rainerke.